Eto. Mám to. No. Niekedy, keď budete chcieť, môžem natočiť s kamerou. Takže zatiaľ sa mi to darí. Zatiaľ sa mi darí všetko. Zatiaľ nechcem to zakriknúť. Tak, idem dať čo postaviť z koblu. Neviem čo. Nejaký cobblestoneový dom ešte. Bude to asi veľká mobtrapa, do ktorej budem chodiť zabíjať. To potom vylepším. Takže teraz si urobíme mobtrapku. Takáto veľká snaď bude stačiť. Nebude v nej ani kúsok svetla. Tak. Idem si pre krumpáč. Krumpáč hovorím preto, lebo som Slovák. Idem ešte dolepšiť tieto tu faily, čo tu sú. Takže, skutáme to tu. Neviem teda, kedy toto video odovzdám. Ale dúfam, že to bude čo najskôr, aby ste si ho mohli pozrieť. Ja sa budem snažiť robiť pre vás všetko, čo budete chcieť, OK? Ale vy mi za to budete musieť dávať lajky. Toto je teda obľúda veľká, toto. Takže. A ideme ťažiť. No. Neviem, či to bude pekne vyzerať. Sa snažím teda aspoň. Takže. Ideme kutať. Pretože ináč nemáme čo iné na prácu. Pardon, to sa furt mýlim. Počkať, mám brightness na bright, jasné. Kúkáme sa. Dobre stačilo. Takže naťažíme si, urobíme trapu. No. Budete asi predvidieť na tom videu. Takže hop. Jasné, že tu je ešte tá jaskyňa. Prečo ne? Že si toto doťažím. Toto nechcem fakt spadnúť. Toto by bolo asi... To by bolo asi fail, když tam padnem. No, natáčame už skoro 10 minút, takže no, už to ukončím. Takže ďalšieho videa. Čau.